sú vaše výsledky práce. Ak by vás nebolo, tak dôchodcovia by mohli okamžite dostať 4685 eur. Vy sa naozaj pýtate, prečo to čítame? Preto, lebo vy 9 dní pred voľbami, bez toho, aby ste s tým rátali v štátnom rozpočte, idete zaťať cekeru, ktorú ani len neplatíte z týchto peňazí, ktoré ste nakradli. Vy ich iba zavesíte našim deťom na krk. Ďalšia miliarda, ktorú rozkrádate, ďalšiu, ktorú kradnete, nič iné neviete. Hanba vám. Ďakujem. Po vystúpení poprosím pána poslanca Vyskupiča. To nemyslíte vážne. Tak je to na zázname kamery, tak vás poprosím o disciplinárne... Poprosím vás taktom, že... Dobre, taktom. Prosím vás, takéto gesta, verím, sa tu neudiali. Ak sú, je záznam kamery... Nie, počúvajte, pani poslankyňa Ciganíková, naozaj verím, že také gesto nebolo. Kamery sú tu, ak, tak si poprosím potom záznam a naozaj. Ja ešte pred vystúpením, pán poslanec Vyskupič, vy tu čítate nejaký oficiálny materiál Sasky a...